Vítame vás teda u zostrihu zo zápasu Slovensko-Luxembursko. Hneď prvú šancu mali naši a gólovú šancu. Najprv napálil horné brvno Jano Ďurica a potom dorazil do bránky Adam Nemec, ktorý hral celý zápas dosť dobre a uvoľnenie. Ešte raz vidíme výborne kopnuté od Jana Ďuricu a potom dorážka Adama Nemca. Teda v 9. minúte sme už viedli 1-0 a od začiatku hrali naši lepšie ako súper a pretavilo sa to teda do úvodného gólu ešte raz Adama Nemca. Ešte raz kopnutý priamy kop. Nechýbalo veľa ani Janovi Ďuricovi, aby strelil prvý gól v kvalifikácii za Slovensko. No, strelil ho Adam Nemec, ktorý uzavrel gólovú listinu Slovenska. A potom prišlo v 20. minúte tento nádherný pás na Vládka Vejsa, ktorý ukázal svoju kvalitu a svoj prehľad v zápase. No a poslal náš tým do vedenia už 2-0. Ešte raz vidíme nádherný pas. No a prekrásne spracovanie lopty od Vládka Vejsa, potiahnutie trošku a medzi nohy padajúceho obrancu Luxemburska to poslal na druhú stranu do protipohybu brankára. Ešte raz vidíme prekrásny pas Adama Nemca. Opäť vidíme, že mal prehľad, no a Kucka poslal na Vejsa, ktorý však v priebehu zápasu odstúpil. Tu vidíme ďalšiu šancu. Peter Pekarík sa takto preštrikoval cez obranu Luxemburska. Potom poslal prihrávku na Hubočana, Hubočan naspäť a Peťo Pekarík teda strieľa svoj prvý gól v tejto kvalifikácii za Slovensko. Prekrásny gól dvoch obrancov, ale pred týmto gólom zahrozili aj Lotyši, ktorých však famóznym zákrokom zastavil Matúš Kozáčik. Ešte raz teda prihrávka Hubočana na Peťa Pekaríka. To bol náš tretí a posledný gól v tomto zápase, takže tu vidíme ešte radosť nášho trénera Jana Kozáka. Viac sa teda nestalo, no a Slovensko vyhralo 3-0 a má dôležité 3 body.